Čaute všetci, dnes by som vám rád predstavil jeden z mojich momentálne najobľúbenejších doplnkov výživy. Sú nimi sušené vaječné bielka, alebo tiež egg-albumín. Vybral som si tento doplnok skrz toho, že v poslednej dobe teraz v príprave ho dosť často využívam. Skoro v každej objednávke mi nesmie chýbať aspoň jedno balenie tohto egg-albumínu, pretože fakt má skvelé nutričné hodnoty, obsahuje 85 g bielkovín na 100 g, žiadne cukry, žiadne tuky. Využiteľnosť bielkovín z tohto sušeného vaječného bielka je fakt na vysokej úrovni, pretože biologická hodnota bielkovín je naozaj vysoká. Aj keď je to sušený vaječný bielok, má rovnaké vlastnosti po zriedení s vodou ako normálny vaječný bielok, čiže si z toho môžete spraviť aj praženicu a tak ďalej. Ja si z toho robím často, preto to tak veľa míňam, ovsenú placku z vločiek alebo nočnú placku, ktorú som už dával ako videorecept na môj YouTube kanál, tak ak vás to zaujalo, môžete si to nájsť a vyskúšať. Určite to není jediný doplnok, ktorý užívam, takže pokúsim sa vám natočiť ešte nejaké ďalšie videá ohľadom doplnkov výživy, ktoré momentálne využívam v diete a ktoré sú moje jedny z najobľúbenejších. Tak sa máte na čo tešiť a ja vás zatiaľ zdravím. Čaute.